Nové Zámky. Jedna zo staníc, ktorých ruch robí železničiarom nemalé starosti. Na takýchto staniciach dochádza najčastejšie k úrazom a nešťastiam. V snahe znížiť počet nehôd na minimum zriadili si oddelenia podnikovej výchovy jednotlivých dráh pojazdné školy, v ktorých oboznamujú zamestnancov so zásadami na znižovanie nehodovosti. V Nových Zámkoch sme zastihli pojazdnú školu východnej dráhy. Pod odborným vedením inšpektora pre výchovu a školenie Branislava Brosku absolvujú železničiari teoretickú časť školenia. Nasledujú filmy a prehliadka výstavky inštalovanej v druhom vozni. O niekoľko dní pokračuje škola na kolesách vo svojom turné. Okružnú jazdu skončí 22. novembra. Cez zimu pripravia pomôcky pre nový beh školenia a na jar v budúcom roku sa zasa budeme môcť stretnúť s pojazdnou školou na niektorých zo železničných staníc.